A dnes dostáva prednosť 19-ročný Troy Augustín pred Alexom Nedelkovičom. Oštartoval nám zápas medzi Poľskom a Spojenými štátmi americkými duel. Čo, to je otáznik, ktorý visí nad Poliakmi. Ako sa s tým popasujú? Opäť náznak prečíslenia a dokonca veľmi dobre vyriešené. A Poľsko vedie 1-0. Perfektne zvládnutá akcia Patrika Vronku, ktorý strieľa prvý zápasový gól. Dostaneme sa k tomu po oficiálnom rozhodnutí. A správne, pád Liščarčíka po súboji, ale rozhodcovia vylučovať nebudú po zákroku Alexa Vlesika. A pozor na opačnej strane, kde sa Američania dostali do zakončenia. A následne Nelson v obrovskej šanci, ale famózny John Murray. No na túto príležitosť pohotová dorážka z predbránky, pohľady je na rozhodcu. Kečak bol teda pri oboch dnešných góloch s jednou asistenciou a s jedným presným zásahom. Mari začal síl pred vlastnou bránkou. Každý sa z toho snažil Kofil. Navštíva pod 10 000 neklesa. Zaujímavosťou je, že Veľká Británia mala pred dneškom štvrtú najplnšiu halu na turnaji, ale to bola skôr zásluha aj superov. Vedia dostať do útočného pásma. Majte to kontrolujú. Kečak na dvakrát a následná pohotová dorážka spred bránky. Bude ašpirovať na najväčší debakel tohto ročných majstrovstiev sveta. Ale opak je pravdou, veľmi sympatický herný prejav a aj dostatočná chuť útočiť poľského tímu vedie ku konečnému rezultátu 1-4.